Á, to si ty. No, ja ťa tiež rada vidím. Asi si čakal Larisu. Dúfal som, že je to niekto s pokazenou prevodovkou alebo tak. No, síce som to iba ja a pokazenú prevodovku nemám, ale prácu by som možno pre teba mala. Hovorila som s očenášovcami. A? Berieme vás do toho biznisu. Počkaj, akože koho? Teba, otca, ženu. Jerk už súhlasil s tým, že sa bude deliť o svoje prachy, tomu neverím. No, tak zo začiatku nebol z toho veľmi nadšený, ale potom som ho trochu spracovala. Vlastne, nedala som mu na výber. Zorkina krv sa nezaprie. Nehovorila si náhodou, že s pašovaním končíš? Inak, nehovoril si to aj ty? Počkaj, teraz sa bavíme o tebe. Dobre. Pašovanie tej byliny je len dočasné riešenie. Čo to znamená? No, to, že Jerguž ju postupne začne pestovať tu, v lese, niekde pri chalupe a potom to vlastne bude legálne. A to ti povedal Jerguž? A ty mu veríš? Byliny sú jediná vec, v ktorej sa naozaj vyzná. No veď práve preto nám môže povedať hociakú sprostosť. Krišo, vyjde to naozaj. Keď sa ten predaj rozbehne, tak budeme všetci za vodou. Brhul bol z Jerguža Gry nadšený. Takže ideme na istotu? Áno, tu sa nemá čo pokaziť. Ver mi. A čo vzdycháš? Ty potrebuješ peniaze a my najlepšieho pašeráka v kraji. Takže teraz ma uplácaš sladkými rečičkami. Dobre. Idem do toho. Yes. Nebudeš ľutovať, sľubujem. A to sme si povedali, že už nikdy... Nehovor nikdy. Tak sa to hovorí, nie?